Čaute dámy a páni, pri ďalšej epizódky moje, no nie obľúbené hry, ale celkom sympatické hry Metro Last Light. V minulom dieli sme sa troška zašmodrchali, dúfam, že teraz budeme pokračovať na tom istom mieste. Čiže dajte si niečo dobré, nejaké tie čipsiky, kofolečko alebo niečo a užívajte si gameplay, ale dosť bolo zbytočných rečí, poďme do hry. Takže dámy a páni, užívajte si hru Metro Last Light a dúfam, že budeme pokračovať tam, kde sme skončili, teda sa to tam uložilo, takže poďme na to. Pavel's almost certainly going to hang. Who knows what would have happened to me had he not released me? Red, blue, yellow. What difference does that make? He risked his life for me. You don't get that much in the metro. No, takže kde som skončil? Ok, čo tu si zoberiem, ďakujem, že som skončil tam, kde som chcel skončiť, lebo... Ó, ľučík, všade sa mi ľuč... Kaž, daj mi ľuča, daj... Počkaj, aby to hra... Nie, to som skončil tuto. No dobre, nevadí, takže si omluvám sa. Tento kúščik si asi zvopákneme, ale tak nevadí. Hovorí sa, že mali by sme ísť na stealth, ale tak... Uvidíme. To bola nechutná hetka. A zaujímavé, že ten si nič nevšimol. Aha, pozri, ďalší. Ja som jaký slepý. Tak daj. Dobre. Takže ideme. To si zoberiem, je tam ešte Volado. Ukáž, čo sme si zobrali. Fajn. Daj lekárničku, máme 4. Čiže... Ideme tady to a mali by sme ísť akože potichučke, lenže ono to potichučke asi nepôjde. Takže uvidíme. Tichučko. Ale ja chcem ten ich ľud, takže asi tu bude živo. Haló, je tu niekto? OK, takže ten je v ťahu. Faj. Daj sem, schováme sa. A uvidíme, čo nám poví tento chalan. Au, takže to bude všetko stealth, hej? No dobre, tak budeme hrať stealth, teda dobre. Ale ja to tu potrebujem vylútiť, čiže... Jajc. Tento ma zvadal. Počkaj, dúfam, že mám ešte nožík. Au, tak to bolo super. Takže ušetrili sme náboje. Ešte tu vola koho čujem. No daj mi vola čo ešte. Dobre, takže to by sme mali. Koš, ty mi čo povieš? Ty mi nepovieš nič. Ale ja to ešte stále voľa koho očujem. Takže asi nikoho. Fajn. Kámo! Don't shoot, man. Take anything, but please, don't kill me. Dobre, teraz ťa pre istotu nechám, ale keď budeš robiť bordo, tak si ma neželaj. Máme novú lokalitku. To sa mi páči, ďakujem, to si zoberiem. Nejaké loot? Máme tu nejaký loot? Haló? Takže máme novú lokalitu, fajn.
while you left yours at the whorehouse. Yeah, that gun of yours is going to be so much fucking help when the Reds come for your ass. Vynikajúco. Máme tu veľa lutu. To sa bude hodiť, lekárnička. Fajn, my sme si poradali veľakú. A som zvedavý, či prejdem tuto. A kde musím ísť? Aj karamba. Badajú ma. Ja, počkaj, oni sú vo svetle, takže ja môžem ísť. Takže nás tu také, čaká takéto nepríjemné prekvapenie. Dobre. Takže... tohto asi... prekvapíme. Okej. Okay. Dobre. Ďakujem, musím zachovať. No fajn. Takže všetky vybavíme asi stealth, aj keď nie som moc veľký nadšenec stealth hry. Ale tak tuto to asi inak nepôjde. Neviem, niektorí ste mi spomínali, že to bude mať zlý koniec alebo niečo také. Aj sa schováme. No a poď. Poď kámo, poď. Dočkaj, týchto by som mal asi nejako... Máme niečo? Veničky, loot, alebo niečo podobné. Ups, toto som nechcel, ale tak čo už. Keď sa ponúka, tak ber. A tohto si počkáme. Ale zaujímavé, že ten tam sedí a nic si nevšimol. Au, tak toto bolo pekné. To muselo boleť. Počkaj, ale tam som si ešte volal čo všimol, tam sa musím vrátiť. Teraz takto si tu podležeme a teraz to tu nájdeme. Ja, takže to máš jedno, jak tam pôjdeš, či to pôjdeš po schodoch alebo hentade. Chlapci, vy tu oddychujte, ostávajte tu, áno, a vôbec sa so mnou nezapodievajte, pretože to bude ešte zaujímavé. Že čo tu še... Tak toto bude oriešok, alebo že by, počkaj. A márnosť toho lútu tuto. Počkaj, že by som si, môžem si volať čo vylepšiť, alebo nemôžem si. No, nábojov máme zatiaľ dosť, tak uvidíme, čo to ponúkne. Lebo zatiaľ som... Takže asi som vzbudil pozornosť týmto neomaleným. Ukáž, chlapci. Aha, už majú poplach. Čo teraz? Koľko ich je tam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 panákov. Wow.
Я им не пробиваю, просто их! Так, и надо зато мне, да. О, меня сбито, чем было как, ничего. Ну, але того люту, чё ты будешь? To by sme poriešili. OK. Nečakal som takto, takúto rýchlu reakciu. Dobre, to by sme mali. Ešte niekto, chlapci? Ešte niekto? Lebo rád by som sa akože ešte pobavil, ešte mám munici kopec. Mám o kopec munici, to sa bude hodiť. No, takže myslím, že by sme mohli tady to prejsť, potichučky sa schovávať. Lebo nám to tu nejako hušne a... Máme tu ešte niečo? OK. Dobre. To si potom vybereme, keď tam pôjdem, ale teraz by som bol zvedavý, čo je tuto. Nemôžem sa tam dostať. Super, zamčíno. Čo to bude asi zbytočne spúkavať oné žarovečky, ale tak. Aha, takže máme tu zrušo. Tam ešte je. Dobre, dole. Ešte niekto? Ešte niekto si niečo želá? Ďakujem. A netrafili ma ani raz, super. A nepotrebujem ísť, keďže som si to tu vyčistil. A ja idem ešte vybrať pár vojačíkov, pretože náboje sa nám budú vždycky hodiť. Kámo, ale tak to je... sme to sme spravili paseku. Ukáž tuto. Aha. Takže tu nemáme asi nič. Dobre, to sme vybrali. Dobre, surrender, nezájem. Došol si do rany, kámo, tak sorač. Aha, takže tu musíme pustiť toto. OK. Dobre, máme peniaze. Ďalšia poznámečka, že by ďalšia poznámečka. Toto nechcem stlačiť, ale mohli by sme... Ďakujem, zobral som si volačo, čo som si zobral. Neviem, volačo som si zobral. A asi to... Typujem, že to budem potrebovať, takže uvidíme.
tu sa nedozviem asi nič, a tak ideme ďalej. Jako to bolo zbytočne toľko vojakov tuto? No super. Давай, проклятье заклеменный мир, рабочий и рабов. Кому то си ты? Ау. Ау. Tam bola mína, to som si nevšimol. Takže to asi nebolo dobré. Alebo že by sme... nejakú pozornosť vzbudili. Počkaj. A teraz kade? To bude zaujímavé teraz, zistiť kade sa tam dostať. Tu je vchod! Aha. Takže parťákovi hrozí oné. Pekne. Vybavené. Finito. Á, posledko automaticky, dobre. To sa mi páčilo, toto sa mi celkom páčilo. No a už sme v prde. A teraz čo? No pekne, a ešte sa na mňa len zrúti stena. No a čo, nebolo dobré, toto nebolo. Dávaj kamo, pomôž mi, hej. Ja som ti pomohol, ty by si mohol pomôcť mne. To som teda zviedav, jak to všetko dopadne. I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to police as possible. Then I'll contact the order and report on everything that has happened. The path to the legendary theater lies through the catacombs. I've never been here before, and without my new friend, I'd probably be completely lost. That's the way to do it, bro! Just like the three musketeers, eh? If there were two of them. Ты выпадаешь нádherne. Read the book. Really confusing, but I fucking love it. Always wanted to be a Athos. But you can be D'Artagnan, eh? All right. Ну, камаран, мускетер, пойдем. Я сам актив. You off to police. I had got home to the red light, okay? I don't like how they gave up the chase and locked the gate behind us. Not a good sign. A kde mám tú onu? Dobre. Ajaj. Jumajú. The hell? Just have to see about that. To hell with it. There's no defense. Kámo, kde sa ponáhľaš, hej? Šas je toto vychutné, taký nádherný pohľad tu má, hríbiky tu rastú. Stop! Bliaď. That's why the Nazis cut the lights. These things hate it. Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it here. But since they are afraid of light, let's take the light to them, okay? No pekne, takže teď budeme páliť pavúčiny, áno? Pekne.
cave-in. Ah, looks like they blew the tunnel up. Then maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Wait. I feel a draft. There's got to be a way through somewhere. No, так, але, Лукаш, кади? Артём, help me with this. Že pomôž mi, a ty sa budeš pozerať. Chlapci to zvládli, super. Au, to bolelo. Všude sú kolem pavúčiny, hneď to vyriešime, kámo. There must be bigger beasts around. Čuvak, nie to poveším, počkaj. Shit! They're close! Wait, Artём, don't rush! Careful here. Looks clear to me. Wow, pekne to horí. A shaft! Oh, dobre, dobre. That's high. Definitely no climbing up this one. Okay. Let's hope the elevator works all right. Now, yes! Generator online. Clear. Hey, okay. Monsieur? Let's take this baby for a ride, huh? So, are we going? What the? Why did it stop? I never want to be stopped. Breakers out of what? Shit. Come on! They heard us. You, my wee rat, fucking nest. Shit. Oh. It's got the wall. Let's go. Bitch. Seat belly? That's the only vulnerable spot. Their top armor's just too tough. Okay, Artём, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up. You understand? The bastards hate the light more than anything. Okay, come on. Ale jak čo mám zmačkať? Máš to hajzle. Pekne. One for all, huh? Ja neviem. Here. The bridge. I heard about it. Theater shouldn't be far now. Oh. That's high. Kámo, to je hnusných pavučín. Wow, bacha. Let's move. Ah, them again. Hold them off, Artём. I'll try to get us over. Great. This will do. Artём, come help me pull this out. Aj, počkaj, kámo, počkaj. Á, toto mi ide. Hotovo, máš to?
Teraz čo ideš robiť, kámo? Wow, že máš takto vymakané, tak ty si inakší frajer potom. Pekne, ideme ďal. Kde si? Pozor! Keep it in the light! Shoot it from the area! A kde mám ísť? Ja, to ty musíš otvoriť. Here, I'll give you a lift. Aha, takže ty ma zvíhne. Pomôcť, pomôcť, nie. Fuj, to sú jaký hnusáci. Fuj, toto by som nesiel objímoval, ne. Faster, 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 move it! Move it, move it! Kámo, toľko nábojov som na teba zbytečne minul. A vajčisko. Nesiem vajčisko. No dávaj, hýbaj. Hýbaj rýchlo. Wow. Ty kokso. Si v poriadku? Jasné, že som kámo, len mi dochádzajú náboje. How do you like this, bitches? What? Okay, we're safe here. Wait a minute, Artyom, it's bad without a light. Let me make a torch or something. Čo si našol? Alright. No, takže kde ideme, ukáž? No, hýbaj. Kámo, teba som dostal. Čo? Dostal som ťa. Aj, dochádzajú mi náboje. Kámo, ale tak... Artyom, Artyom, don't turn the light off! They're gonna swarm you! Ale dochádza mi baterka, hej! Dobre, náboje. OK, the wires go... Tak, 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 oh, over there! Hey, look, D'Artagnan, you've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere. Used to power the gate, but the battery is surely dead now. When you find it, attach your charger to it. Then we'll try to open the door, okay? No. Takže musím hľadať nabíjačku. No, don't worry about me. I'm a toss. I'll strike them down with my steel. Pekne. Takže ty tam zostaneš a ja sa mám ísť tuto hrať, hej? Zavreté. To máme zavreté tiež. Kde si? Ďalšia poznámka. To si povedať, či tam asi pôjdu, ale však uvidíme. Náboje, ďakujem, kámo. No, nemám nič. Tak toto není dobré. Tu máme niečo? Prečo som ten zablúdil? Kámo, preč? Wow.
bolo tesné. To bolo tesné, takže čo tu mám hľadať? Nabíjačku, ale ja som ešte žiadnu nenašiel. Jakú nabíjačku, hej? Aha, túto. Jak ju mám použiť? Máme tu nejaký loot, prosím? Voľa, čo sa tu otvorilo. Haló, kámo, čakáš tu? Oh, that was cool, genius. Good thinking. Ready? Okay, first up. No, pekne. Kaž, máme tu voľaho kryso. Ja nemám nič? Čo sa to stalo? Haló? Uuuu, zaujímavé, veľmi zaujímavé. The metro entrance should be pretty close. But however small the distance is, we'll have to cover it on the surface. There, every step. Čuvak, we're here. Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay? Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to the other station is cross the surface. And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark. Voľa, čo tu zbíram, ale netuším, čo to je. Luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably, I don't know. Káš, ja toto musím ešte polútiť, kámo, ty si to vykecáváš? Ale ja tu chcem lútiť, voľa, čo. Shit! Short on fielders. Ajaj. We'll have to make do. Aj, aj. No, takže ideme von. We're all brothers in the metro. Ideme von. To bude zaujímavé. To bude zaujímavé toto. Hey, priateľ. I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is a must, huh? You know, I aha, takže tu budem musieť hľadať náhradné kľúče. No, stop. Super. You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming. Kámo, ja nemám žiadne náboje, nič. Remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant. A sluníčko. Okay? Whoa, that's impressive. I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. Kámo, ale nádherne. The building where it crashed. That's the entrance to Kaš? The theater. The ice is thawing up here. It's almost like spring, Artyomich. Maybe we'll live to see the summer. Nájdem tu voľa čo? Wait. There's got to be an underground path somewhere around here. The Rangers would never cross the square out in the open. Okay. We could walk down the wing here. Ja, počkaj, tam sme došli. Však, a kde si? Aha, takže ja musím ísť za tebou. Kámo, on sa mi stratil. Počkaj. Že by tady to? A ty poviem, že tady to nie je, ale... Za tú príšeru. Náboje, ďakujem. Á, filter. Daj mi filter. Nebude treba. Takže... No, môže byť. Zbereme si toto a ideme von. Ideme za tým týpkom. Ďalšie náboje? Kámo, ale sa ich tu vála. Pekne. No, otázka znie, kam šiel náš parťák? Get down! Ja, tu si! Tak ako teraz čo? Ideme dole? Jako teraz sme vyšli ven a ideme dole? Počkaj, takže tady toto asi nepôjde. No hýbaj, čo ani.
There's the crossing. Let's hurry there. Jako nechcem nič hovoriť, ale v takomto prostredí bez nábojov, tak to není dobre. Check for filters, Artyom. You wanna swap your mask, do it fast. This poor bastard won't be needing you. Jop, tvoj ký. Yeah. Think I'm gonna be sick. Maska, čo je toto? Carefully. They say these tunnels shelter more than just mutants. A good communist doesn't believe in cells, Artyom. But this fucking place of death makes me, wonder. Toto... Podverieme to všetko, nenechám tu nič. Lebo všetko sa môže zísť a to by bolo zaujímavé, počkaj. Náboje mám plno. To môže mať len 120 nábojov. Uj, tam volá čo. Let's go out to the light. No poď. Check that service room. Ukáž, tu je niečo? Alebo... Artyom, stop! Get down, now! Watchmen! Jo-majo, huge bag! I smell trouble. Stay calm, Artyomač. No, pekne, takže teraz musíme čakať, že on je prejde, ne? Ja ich chcem vidieť. Shit! That was close. Okay, Artyom, no more tricks like that. Let's get to the plane before another pack comes through. Move it! Dobre, kámo, tak utekaj. I've had daj, na čo čakáš? Hey, try opening it, I'll give cover. Kámo, otváraj to. Jammed? Bля, let's try together. Moving. Pekne. Vidieť, že Artyom je celkom... Don't lose your head in here. Understand me? Come. Okay, let's go. One ranger told me this was a flight from Mallorca. Filter, ďalší, ďakujem. Koľko tých filtrov môžem mať? No, Artyom, I've never been to the sea. Or even on a plane, myself. Yeah. Oh. Wasn't meant to be. Ty ide na schvál, ideš tak pomaly, aby som si mohol, počkaj. No, I feel weird. Čuvak, are you seeing this shit too? Artyom, what is this? Kámo, tak uhni, nezavadzaj, prosím ťa. Čuvajú, look, they're alive! Oni nežijú, ty máš halušky z volačov. Co má nie halušky? Wow, čo sa stalo? Jaj! What happened? What the hell was that? Shit! We're losing power! Engines over there! Over tower! Flight 76715 here! What was that flash? Mayday! Ask them! Shit! The tower's gone! Gone! We're going down! Speed! It's the concept down! Speed. I can't get anything! Oh my god! Shit! Oh, shit! Give me a what's going on here? Tak to bolo nepríjemné, toto veľmi nepríjemné. Čo ti je? Čo, daj si tú masku, čo robíš? Čo robíš? To si zbláznil? Toto mi vás nerob, kamarát, takéto infarktové stavy. Vy čo ťa budem pozdravovať? Kde si zase išiel?
kámo, ja musím hľadať filtre, zbranie, náboje, všetko. Ja nemám nič. Ja mám jednu. Artyom, go right. I think we'll find the entrance behind the building. Shit, a demon! Take it down, take it down! Ámo, slepica, aha. No, odlož na tom tie budovy, nemusím tam nič spešiť. Au. To bolelo. Sorry kámo, ale ja nemám vás nábojov. Musíš ma kryť. Fucking watchman. As soon as we moved away from the plane and we were almost there, huh? Get ready. They're moving in from the second floor. Kámo, kde máme niečo potrebovať? Príšery, hnusné. Okay, aký ste hrozný vyperýchaný. The entrance to the theater is around the next corner. We have to move now. Follow me, faster, faster. No tak ale hýbaj kámo. Come over here. Go! Tak preskakovačky. Give me a hand. Ja tak tam dostal. A my sme sa ocitli kde, akože my by sme mali... ...ten vchod. Au. Au. Kde si? Aša, kde si? Aha, tu si. Open up! Open up, блядь! Let us in, you bastards! No, máme tu spoločnosť, chlapci. Toto není dobré. Tak ale... Inside, move! Kámo, to... Jako trošku som... Pekne. Úplná prechádzka, áno, to je dobrá prechádzka bola, áno. Dobrá prechádzka to bola, máš pravdu. Our short visit to dead Moscow, the phantom of the past, is over. Pavel and I helped each other out again and are returning down to the metro as real partners now. You can't survive the wastelands any other way. But now ahead of us lies a populated station. Okay, come on in. Sorry about that. Takže dámy a páni, Metro Last Light, ďalšie videjko máme za sebou, ďalší gameplay, dozvedeli sme sa, že sme mali nejaké halúze v letadle a čo sa stalo v minulosti. Čiže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj ho, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.